Ahojte, tak dnes som si pre vás pripravil umývanie auta vapkou. Tak predtým, než to autičko vyvapkujeme, si ho musíme teda trošku viac zašpiniť. Ako vidieť, je trošku od prachu a podobne, ale to nám nebude stačiť. Takže mám tu takúto pomôcku. Áno, od jednej nemenovanej značky. A trošku ho zafrkáme, aby bolo špinavé, aby tá špina išla trošku dole ťažšie. OK? Tak ideme na to. Malo by to zaschnúť po nejakej chvíľke. Toto som nečakal. No dobre. Čo pre vás neurobím? No dobre. No, a toto by nám malo dostatočne zaschnúť po chvíli, takže sa do toho pustíme o 5 minút a uvidíme teda, ako to dáme dole. Po chvíľke čakania teda som to nechal zaschnúť a sám som prekvapený, či to pôjde dole vapkou, lebo ako dosť to prischlo, tak uvidíme, no, ako, či to dáme dole a teda môj spôsob, akým umývam auto. Ale tak nahradil som to ako tým blátom po prípade z kolies a takto, hej. Tak som to nejakým spôsobom imitoval, tak uvidíme. Tak, máme 2 €, máme obmedzený rozpočet, tak ideme na to, hej, teda nie kvôli tomu, že by som peniaze nemal, teda ani to video mi nezarobí nejaké peňažky, je to moje hobby, ale tak toľko som mal drobných, tak poďme na to. Super, takže ako prvé dáme opláchnutie. Poďme na to. Tak, aby som bol presný, ako umývať auto. Tak, auto si prvé navlhčíme, aby ten prach z toho auta išiel dole. Ale hlavne, aby to, čo je zaschnuté, sa nejakým spôsobom navlhčilo a uvoľnilo. Ako môžete vidieť, teda to, čo som dal na to auto, nejde nejak extra dole, vidíte, ak trošku na to zatlačím, tak áno. No, ale čo vám chcem presne ukázať, akým spôsobom sa umýva auto, je to, že si teraz dám umývací program šampón. Máme šampón a napeníme si ho od spodu. Aj keď nám to hodí nejakú penu, trošku to začne. A prečo od spodu? Veľa videí som videl teda z vrchu, zo spodu a podobne. No tak teda zo spodu, aby jednak už ten koncentrát začal pôsobiť. A keď tá voda vlastne schádza dole postupne, tak nám už bere aj tú špinu zároveň. Už tu nám to uvoľňuje. Fíha, to euro zišlo veľmi rýchlo dole, tak ideme ďalej. Tak. Hej. Kolesa hlavne. Dobre. A potom ideme do tej vrchnej časti a podobne. Navlhčíme si to celé poriadne. Takto. Máme to krásne celé napenené. Hej, tie kolesa nezabudneme, tie výduchy vo vnútri takisto, podblatníky. Tak. A keďže to už máme, aj tie mušky nezabudneme hlavne. Je tam zvlášť program na mušky, ale na to teraz nemáme čas. Samozrejme, keď dáme zvlášť na mušky, ale na to je zvlášť pištol. A teraz dáme opláchnutie, áno. A ideme pekne z vrchu. Ešte chvíľu ten šampón pôjde z tej pištole, samozrejme.
Tak a už nám ide čistá voda krásne, hej. Takže ideme z vrchu dole. Takto, hej. Pekne ideme krásne z vrchu dole. OK. Z vrchu dole, aby sme celú špinu, aj ten samotný šampón dávali z auta smerom dole, aby neostával na aute. A čo môžete ešte dodatočne urobiť, ako bonus, si prebehnúť podvozok. Auto máme, myslím si, že dostatočne od hrubej špiny umyté. Ako hovorím, môžeme záber urobiť na mňa a ideme z hora a ideme plynulé pohyby dole. Takto, áno. Hej, celý čas ideme krásne takto dole. A tým pádom všetká špina schádza smerom dole. OK? Tak, videl som veľa rôznych videí, že teda z dola teda hore a podobne, čo je úplný nezmysel. Potrebujete dávať z hora dole celú špinu. Tak, asi to je tak všetko teda. Tak, pointa tohto videa bola v tom spočívajúca, že teda dávate z vrchnej časti dole tú špinu a tak. No a teraz, keďže nemáme nejaké handričky, stierky a podobne, tieto kvapance a podobne, teda aby nám na aute neostali, musíme urobiť len záverečnú časť tohto videa a tá bude spočívať v tom, že to auto musíme prebehnúť. Takže ideál, keď to autičko umývate niekde na umývarke blízko nejakej okresky alebo podobne, aby ste to auto mohli prebehnúť nejakou 90, 100, 120 km alebo ako teda budete potrebovať, aby tie všetky kvapočky zišli dole z auta, kvôli tomu, aby tam potom neostali také prisnuté kvapance. Ono potom teda v takomto počasí, kedy prischne, to auto by nevyzeralo celkom ideál. Ak vás môžem poprosiť o like a odber, vás to nebude nič stáť a mňa to poteší, podporíte nové videjka, tak veľmi pekne ďakujem. Díky. Tak autičko sme prebehli trošku, tak je čisté ako tak, teda od hrubých nečistôt. No a ako vidieť, trošku sme ho prebehli a tie kvapočky tam nie sú. Neviem, či je záber priblížený dostatočne. A to, čo bolo hrubé, teda nečistota na aute, tak už nie je teda.